My sa pripravujeme na to, aby sme ponúkli alternatívu pre túto krajinu. Pre KDH je absolútne kľúčové, aby sme vytvorili alternatívu voči súčasnej vláde, preto lebo sa nám nepáči, ako sa tu šafári s verejnými prostriedkami. Naozaj ľudia majú hlbšie a hlbšie do vrecka a sú chudobnejšie a chudobnejšie a na druhej strane štátu narastá všaké limuzíny, slejády, Prešovská nemocnica, úplná katastrofa. Čiže my tam máme úplne jasné tie mantinely. Ochrana verejných prostriedkov pred korupciou, aby štát slúžil človeku a nie človek štátu. Na druhej strane chceme byť jasne verní tomu, čo je zakotvené v ústave ako tie základné morálno-etické, kultúrne hodnoty, čo sa týka manželstva, ochrany života, dôstojnosti a tak ďalej a tak ďalej. Vy ste povedali, že sa pripravujeme do vlády s nejakými politickými stranami. My sa pripravujeme na to, aby sme ponúkli alternatívu pre túto krajinu. Kto bude potom v tom finále v tej vláde, to nerozhodneme my, ale to rozhodnú občania.